Ja hovorím o tom, že bolesť je súčasť života. Čím skôr to príjmeš, tak o to ľahšie sa ti budú zdolávať všetky výzvy, ktoré budú prichádzať. Takže aj tí z vás, ktorí včera nekráčali po tých žeravých uhlíkoch, ja vám hovorím, nezlyhal si, pokiaľ si sa nerozhodol a nepovedal si si v hlave, zlyhal som. Pretože už len to, že si si povedal, OK, idem, jedno rozhodnutie je tak, druhý si mohol povedať, nie, dnes nejdem, necítim to tak. Mohol si to niekto povedať, OK, rozhodol si sa. Ale to najhoršie, čo ľudia robia, že potom to ľutujú. Vieš, no, asi som mohol. No, zase sa mi to zopakovalo. Zase som zlyhal. A už ide. Chápeme sa? A už počúva tento hlas. A už si to naloží. A samozrejme, čo sa deje? O 30 minút sa cíti úplne mizerne, úplne na nič. Lebo si to naloží, on si spustí všetky tie príbehy z minulosti. A môže si niekto povedať, som víťaz, som víťaz. Tento práve nad ním vyhráva. Nedaj mu tú šancu, nedaj mu ten priestor, aby on rozvíjal a kreoval a hádzal ti v tých myšlienkových pochodoch všetky tvoje zlyhania do terajšej minulosti, lebo on je na to expert. On okamžite vie povyťahovať všetky zlyhania z tvojej minulosti, aby ťa ovládol ten hlas. Viete, my sa o tom bavíme dobrý hlas, alebo teda zlý hlas, dobrý hlas, lúzer, víťaz. Ale môžeme ísť aj do duchovného sveta. Satan, Boh. Čo počúvať? Boha v sebe? Alebo to zlo v sebe? Ty si to rozhodni. Ty si to rozhodni.